Prvé stretnutie s Petrom Tomkom prebehlo, keď si dobre spomínam, tak to mohol byť rok 1995. Stretol som sa s Petrom prvýkrát pred 18 rokmi. Začal som trénovať niekedy v roku približne 2010. Môj začiatok v Red Dragonu bol asi pred 12 rokmi. Počas môjho pôsobenia v Red Dragon. Je to rok 2011, kedy som sa v podstate zúčastnil seminára v Paríži u Christiana Tissiera, kde som bol pozvaný medzi 50 učiteľmi, ktorých Christian učil, ako majú učiť. Spolupráca trvá 18 rokov a ja verím, že k obej strane spokojnosti aj Petrovej, aj cvičencov v Red Dragon a takisto z našej strany môžem vyjadriť iba spokojnosť. Naozaj si pomôžeme, keď to aj potrebujeme, či už Peter, či už cvičenci, alebo naša škola. Takže spolupráca je na maximálne dobrej úrovni. A druhý moment určite je rok 2014, kedy sme v podstate absolvovali návštevu, alebo teda Steven Seagal, vlastne mediálna hviezda filmová, navštívila Straske, kde sme dokázali také podujatie zorganizovať. Vlastne sme dokázali urobiť od pozvania až po organizáciu celého stretnutia, celý priebeh až po odchod vlastne Stevena Seagala, celú akciu zmanéžovať, zabezpečiť jeho pobyt, jeho ochranu a jeho pôsobenie v našom dojo, kde sa zúčastnilo vlastne nejakých 160 cvičencov z celej Európy. Tak určite na to sme hrdí, že táto akcia prebehla a myslím si, že to bola jedna z posledných akcií, kedy Steven Seagal sa ocitol na Slovensku. Peťa som stretol vlastne ako senseja, bol to sensej a stále je veľký sensej. Pôsobil ako normálny chalanisko. Chalanisko, ktorý má rád hudbu. Mali sme kopu spoločných tém, takže to bolo super. No a vedel robiť aikido, robil tvrdé aikido, ktoré sa mi páčilo a stále sa mi páči. Takže to boli také tie začiatky, pamätám si staré dojo v Straskom, ktoré stále je jedinečné svojím spôsobom. Dovedol ma tu jeden môj pacient, s ktorým som sa lepšie poznal. A veľmi ma potešilo, keď nezisťovali na tom, ako sa pohybujem a koľko klikov dokážem spraviť, ale s úsmevom a v pohode ma zobrali s tým, že môžem cvičiť a keď chcem, tak môžem k ním chodiť pravidelne. No a takto to pred 12 rokmi začalo a zatiaľ tu stále som a som rád, že s ním môžem cvičiť. Z tých najlepších vecí boli vždy určite, keď boli semináre, leto draka, výročné party, to boli také parádne veci. A vždycky to posedenie pred tréningom, po tréningu, kde si na káve, na palacinkách, to bolo vždycky super a strašne veľa dobrých ľudí, ktorí sa tam stretlo, super. Tréningy, všetko bolo fakt naj, ako sa len vtedy dalo. Dragon si najviac vážim to, že ja som tu za 12 rokov nikdy nikoho nepočul dvihnúť hlas. Nikdy tu nikto na nikoho nekričal. A keď takto rozmýšľam, tak asi najviac zvýšený hlas mal sensei, keď spieval na večierku. Ináč tu panuje veľmi príjemná priateľská atmosféra, až by som povedal v súčasnom čase taká neuveriteľne príjemná. Všetci si tu v podstate pomáhajú, ukazujú si cviky a naozaj nepamätám, kde by som sa tak dobre cítil ako medzi týmito chlapcami, čo tu chodia. Red Dragon želám určite dostatok učiteľov, ktorí vedia ukázať funkčnú a vicibrenú techniku. Určite veľa zdravia, ktoré je dôležité pre nás všetkých. A samozrejme energiu prekonávať všetky prekážky, ktoré sa na ceste Red Dragon objavia. Napriek tomu, že už mám šediny a poriadnu plešinu, tak dúfam, že tu budem ešte dlho s nimi cvičiť. A prajem Red Dragon, aby tento duch, ktorý tu sensei zaviedol a udržuje, aby ten nám vydržal, aby to stále pokračovalo ďalej. Aby prišlo stále dostatok nových cvičencov, aby zistili,
že tento svet vie fungovať aj na iných princípoch, nielen na princípe peňazí a nejakého bláznivého postupu niekam vyššie. Petra považujem za férového chlapa, to dobrý kamarát a fajn parťák. Takže si myslím, že všetci borci, ktorí v Red Dragon cvičia, čo je to v Michalovciach alebo v iných mestách, majú v ňom veľkú oporu. Na záver som chcel Petrovi zapriať, a nielen Petrovi, ale Red Dragon, všetko najlepšie, nech sú borci u neho spokojní, nech mu robia radosť a takisto nech cítia v ňom oporu tak ako doteraz. Čo by som poprial Red Dragonu? Aby sa stretávali len s dobrými ľuďmi a aby nemuseli nikdy bojovať v živote tak, aby to bolo, jak sa hovorí, definitívne, aby moje robota Red Dragon išla ďalej, aby tam bolo kopu mladých ľudí, aby tí starí ešte stále držali a radi na seba spomínali. Toľko to všetko, pozdravím Red Dragon a Peťa.